Siedme zastavenie. Ježiš padá pod krížom druhý raz. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil celý svet. Pána Ježiša opäť privalil kríž. A kdeže je dáka pomoc? Nie nikoho, kto by mu pomohol. Ostáva opustený na zemi. Iba nebesia nad ním pohrávajú sa s vánkom. Prichádzajú dvaja vojaci a nútia ho vstať. Ježiš vynakladá veľkú námahu, ale je už taký zoslabnutý, že zostáva na zemi. Čo je len toto za svet? Koľká to bezcitnosť a bohorúhačstvo s Pánom sveta. Keď v našom živote príde druhý pád, kto nám pomáha? Kto nám uverí? Len Teba, Bože, prosíme o pomoc. Pomôž nám, prosíme. Pomáhaj nám vždy a znova vstať a ísť bez úhone života. Pohliadni na potreby, ktoré v živote máme, bez ktorých jednoducho nemôžeme dôstojne žiť a prežiť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Amen.